Tak, pekný deň všetkým, ktorí to pozerajú, alebo pekný večer. Sme v takej našej série, asi na začiatku, ale bude to hádam aj celá séria rozprávaní s psychoterapeutmi, psychoterapeutkami, ktoré sa venujú práci v kontexte psychotraumatológie, ale teda nie len. A máme tu Ivana Vyskočila, ktorý... A môžeš kľudne niečo povedať, lebo ja som Vlado Hambálek, tie sa predstavujem, pretože dole na tom zoome vidno skôr tie naše OZ-ka. Aj to tvoje, aj to moje. Tak povedz niečo rovno aj o tom OZ-ku, keď ma to tak... Trošku o sebe, lebo meno som povedal. Ja som teda Ivan Vyskočil a teda... Toto je naše OZ-ko, ktoré vzniklo ako z rôznych dôvodov vlastne s mojou manželkou, ktorá je tiež traumaterapeutka aj podobne zameraná ako ja. Zistili sme, že by bolo dobré mať taký väčší dosah, dopad, viac šíriť povedomie o traume, ale hlavne teda o tom, ako si pomôcť z čohokoľvek. A tá trauma je nejaká negatívna alebo zaťažujúca skúsenosť, je pri korení veľmi veľa vecí, takže týmto smerom... Sme to chceli tak posunúť, lebo je veľa klientov, veľa ľudí sa hlási, veľa je potom potrebné odmietnúť, nemáme kam poslať, tak sme si povedali, že toto tiež môže byť forma. Takže sú nejaké ďalšie veci, ktoré sme objavili, že pomáhajú, tak šírime ďalej. Dúfam, že sa nám podarí šíriť toho viac. Mm-hmm. No a teda Vlado má tu... Zavolal asi hlavne kvôli psychotraumatológia. Ale napriek tomu, keď už vidím ten názov, tak kým prejdeme k tebe, možno k tej tvojej stručnej ceste, ako si sa vlastne dostal k tej profesii a možno špecificky potom aj psychotraumatológii, mňa zaujal ten názov. A teda nechcem zbytočne špetať, ale povedz niečo viac, že čo to je? No tak hľadali sme názov, názov je vždy ťažký a len tam bolo, bolo pomenovanie takého plišového soba z IKEA, ktorý, ktoré mojou dcérou asi dvojročnou len tak z brucho, že ako sa volá Landan, no tak nám to tak príschlo a potom sme si všimli, že mohlo to byť aj Landam, lebo máme Lanu a Damiana a tam by potom boli obi dve deti, ale tak to je to tiež v poriadku, podobá sa to. Jasné. So easy. Hej. Nesúvisí to s tými mapami za tebou, je to proste také... Nie, s týmto nesúvisí. Ani s náplňou, ale je to asi znak toho takého, že tam je niečo také osobné a také naše. Super. A keby si mal byť predsa viac osobný o sebe, čo by ťa tak predstavilo, alebo aká je tá tvoja profesiografia v tom našom fachu? No, v našom fachu môj taký môj profesný život je taký úzko spätý aj s môjim osobným životom, že mne to je bolo, mne už na základke hovorí, že ty si taký filozof a tom vlastne mal som taký záujem ako keby o utrpenie. Takže aj som sám nejaké mal, hľadal som nejakú cestu aj pre seba. Tak som sa nejak dostal na psychológiu z rôznych dôvodov, ktoré teda sa nepotvrdili. Potom som zistil, že teda ešte psychoterapeutický výcvik, tak som išiel na Rogersa a to som potom v praxi zistil, že to mi úplne nevykrýva všetko. A na supervízii som počúval veci ako klient to tak asi teraz potrebuje, čo ma úplne iritovalo, pretože klient podľa mňa neinvestuje energiu a čas preto, aby chodil okolo horúcej kaše. Mm-hmm. Čo sa mi potom za päti potvrdilo neskôr, teda potom nejakú dobu veľmi som bol nadšený z najmocne zameranej terapie, čo je stále taký môj obľúbenec z rôznych dôvodov. A vlastne potom aj asi hlavne cez Janku, cez môjho ženu som sa dostal k EMDR. Mm-hmm. No a vtedy ma drží najviac EMDR, lebo najviac sa ukazuje, že ako keby funguje, že tá prax ma vlastne donútila s ľuďmi. Vždy som sa niečom posunul, bol som nadšený, potom som zistil, a tu sú ešte rezervy, tu sú ešte témy, s ktorými úplne neviem tým ľuďom tak pomôcť, tak som išiel hľadať niekde ďalšie niečo. Mm-hmm. A vždy som sa niečo naučil, čo ešte vedelo nejak hlbšie alebo inak pomôcť tým ľuďom. Mm-hmm. A vlastne tak sa vyklikalo moje vzdelanie z profesného hľadiska, na z toho osobného, že v zásade všetky tie veci som vyskúšal na sebe, viac alebo menej. Uh-huh. Tak pri najmenšom v rámci tých výcvikov je nejaká seba skúsenosť.
A teda mne osobne úplne najviac pomohla EMDR terapia, ktorá ako to celé vyriešila, aj moje osobné nejaké tieto veci, nie že by som bol konštantne šťastný alebo niečo podobné, ale vlastne mám to aj teraz tak, ako keby čokoľvek sa stane, viem, že môžem si to spracovať. Čiže pre mňa úplne taká záchranná sieť a pre mňa je to proste tak akoby neuveriteľné. Zaujímavé je, že vlastne ešte na psychológiu som šiel s tým, že som si myslel, že vlastne toto sa dá, ako keby, že toto je to, čo tí psychológovia robia pre tých ľudí, hej? Že tento výstup, tento výsledok, a ktorý som teda ja zažil na vlastnej koži a mal som takú fázu takej dezilúzie, že aha, toto je všetko, že to je akože málo. Tak to som rád, že som to našiel. A hľadám teda ďalej, akože ani EMDR nevykrýva úplne všetko a došiel som sa k transgeneračnej traume. Tam som pátral. V rámci EMDR existujú také akoby nadstavbové alebo pokročilé aplikácie. Takže sa dá ísť do prenatálneho obdobia, do pôrodu, do predverbálneho obdobia, približne teda do tých troch rokov. Takým špecifickým spôsobom, ktorý nevyžaduje priamo pamäť typu obraz zvuk, hej, že sa otvorí ako keby telovej pamäti, čo som v iných smeroch veľmi nenašiel, ani keď ľudia tvrdia, že robia s prenatálom, tak zriedka je niečo, čo naozaj ako keby otvára tieto cesty a možnosti, alebo keď tak v ezoterickom svete. A takisto boli tam od Helene Luči nás učila aj o transgeneračnej traume. A s EMDR sa dá riešiť samozrejme transgeneračná trauma a je to veľmi zaujímavé a viac menej tam to vyzerá veľmi podobne, ako keď riešiš svoju vlastnú traumu alebo nejaký svoj zážitok. No a tak som zostal aj k rodinným konšteláciám, čo pred ešte 5 rokmi by som tak opatrný, ale teda na to začalo hrozne baviť a keď sa to baví toho ezoterického akoby nános, ktorý tam je veľmi ľahko dať, lebo tam je veľa takých neznámych a akoby záhadných vecí, tak ostáva niečo, čo má veľmi pekné vlastne výstupy pre ľudí bez ohľadu na to, teda, že čo reálne robí ten výstup, ale teda tí ľudia. A naozaj ako keby aj celá tá skupina, skupinová atmosféra. Takže ja aj do tej trauma akoby terapie zahrňam aj toto, aj keď teda nevždy sa tam vyskytne ako primárna príčina. Čiže je to hodne o tvojom zážitku cez seba, cez ktorý si potom vlastne môžeš lepšie uchopiť aj to, ako ďalej. A teda nielen zážitku v tom klasickom vzdelávaní psychoterapeutickom alebo v tom EFT, ale aj vo všetkých tých aspektoch práce s nejakou skúsenosťou, s traumou. Áno, paradoxne, cez všetky tie ďalšie smery, ktoré sú oveľa direktívnejšie a menej, nie sú menej na človeka zamerané, sú všetky, ale tak sa stávam stále lepším a lepším Rogerianom, lebo mi oveľa lepšie ide kongruencia, lebo mám zažité svoje procesy a menej blindspotov, než som mával. A stále viac sa cítim autenticky pri klientoch. Stále viac to vnímam ako spoluprácu a taký viac ľudský kontakt a myslím, že tým to obohacuje viac aj mňa tá práca, ale že aj ja stále viac s tým prehlbením viem obohatiť tých ľudí, takže vlastne sa približujem tej rogerianskej pôvodnej teórii, ktorú stále mám rád, stále sa mi páči, len ten nástroj úplne nesplnil tú cestu k tomu, ešte som mal ďalšie roky. Tak začal naozaj cítiť. Zdá sa, že tá tvoja živosť a tá konkurencia, tá autenticita keby narastá skôr aj cez tú seba skúsenosť v tých iných modalitách alebo direktívnejších spôsoboch práce. Mimochodem, to ma celkom zaujíma, že ako sa vlastne z Rogeriana stal ten, a to, už si to naznačil asi dvakrát teraz, ale že čo tam je to o tej efektivite práce, čo ťaha ako keby viedlo ďalej, alebo že odkiaľ išiel ten drive púšťať niečo a osvojovať si niečo? Slobodu som načerpal, keď som si v nejakej knižke rogerianskej prečítal, že to bola, tuším, taká, čo bola písaná raz v mužskom rode, raz v ženskom, ako sa stredali kapitoly, že kongruentná poradkyňa si môže dovoliť akúkoľvek reakciu. Takže som si dovolil tak experimentovať a našiel som proste svoj štýl. Plus teda asi je to tá, pre mňa je to asi taká tá efektivita,
A asi možno aj taký môj pocit kompetentnosti, ktorý mi dlho ako keby chýbal, aj mal som nejaké výsledky, ale môj vnútorný pocit, že viem, čo robím v každej chvíli, mi chýbal. A teraz viem, čo robím z nejakého uhla, ale poznám aj iné uhly, z ktorých sa viem na to isté pozrieť a tie mi zase pomôžu reagovať nejak inak. A tak sa mi to vlastne v hlave skladá viac integratívne než ekleticky. Že vlastne, okay. Vlastne ako keby dáva mi to jeden ucelený, v mojej hlave subjektívne ucelený. Áno, vytvoráš program, o ktorý sa ja viem oprieť. O čo sa ty vieš oprieť, ty integruješ, nie je to ako keby také šmach tu, šmach tam, ale áno, nie je to, že skúsime toto, lebo hentvo nefunguje. Jasné. A zároveň si v tom teda autentický, lebo ty si to vytváraš sám sebou, potom si pre toho klienta. A je to aj o tej užitočnosti, som počul, že chcel si byť nápomocný. Nakoniec sa vraciaš k tomu, čo si povedal na začiatku, že nakoniec tá vysoká škola, že mala trochu pravdu, že ľudia môžu byť zdraví a šťastní. Teraz som to nepochopil. Povedal si na začiatku, že ja som to teraz karikoval, ale že tie priania, s ktorými si bol na tej vysokej škole, že to vlastne prinesie tá psychológia, boli potom také ako keby, že uskromnené, že to len toto. A nakoniec počúvam, že sa vlastne vlastne tomu, že môžeš. Áno, som vďačný, že z tej psychoterapeutickej palete, bez toho už teraz možno aj 1500, neviem, ty možno budeš vedieť, smerov proste naozaj existujú akoby také efektívne metódy pomoci. A ja som to potom skarikoval pred chvíľou tým slovným spojením, že ľudia môžu byť zdraví a šťastní. A že môže k tomu prispieť. A môžu byť nešťastný a zdravý. Áno, môžu byť nešťastný a zdravý. To je možno ešte dôležitejšia vec, čo ako keby sa ukazuje vlastne v tom. A zároveň ty môžeš oveľa aktívnejšie k tomu prispieť, alebo priniesť niečo cez seba tým pacientom. Áno, a niekedy sa s niektorými ľuďmi má to ťaha skôr až do takého akoby mentorstva, že ako keby, alebo viem, keď sa mi to zdá užitočné, zdieľa tie svoje osobné veci a témy. Mm-hmm. A myslím, že to vie byť niekedy veľmi užitočné aj akoby, keď ľudia zrazu začnú vidieť človeka pred sebou, a im to pomáha byť tiež viac tak ľudské otvorenejšie v tej terapii. Jasne. Hej, teba ako človeka. Tiež tak, ako keby s tým, kto si. Ano, a k tomu mi paradoxne pomohlo to, že jedna z tých vecí, ktorým som sa venoval popri tom všetkom, je rodičovské poradenstvo. Mm-hmm. A teda lektoroval som kurzy rešpektovať, aby rešpektovaný. Mm-hmm. Som teda z 6 lektorov na Slovensku a vlastne keď sa mi narodili deti, tak ani tak sa nezmenili tie poznatky, ktoré mám. Áno, tie ostali rovnaké, všetko platí, tak ako som to učil aj predtým, ale čo robím oveľa viac je, že vlastne pomáham ľuďom prijať tú náročnosť toho, tú možnosť chybovania bez výčitok a ako keby také porozumenie, že takto to je proste. A že to je úplne v poriadku, že každý sa môžeme niekam posúvať a že žijeme v dobe, kde vlastne získavame možnosť mať nástroje navyše, aj keď prvá reakcia samozrejme aj moja ešte stále, keď vidím niečo nové a lepšie oproti tomu, čo už som poznal, tak sa mi zdá, že doteraz som to robil zle. Ale postupne začínam zisťovať, že nie, že žijeme v takej krásnej, luxusnej dobe, kde môžeš proste získať také informácie a možno niekedy aj naozaj takú podporu, ktorá je vlastne navyše ako bonus, ako taký luxus, ktorý napríklad nemali naši rodičia, akokoľvek sa snažili rovnako ako my. Jasné. A niektorí aj hľadali, len proste nenašli, lebo nebolo. Nebolo niekedy ani na svete ten smer trebárs, alebo tie informácie. Hej. A potom môžeme byť ešte, ak to nájdeme, lepšími aj v tých rolách, napríklad, nie v ľahkých rolách, napríklad v tom rodičovstve. Ešte tak rozmýšľam nad tým, čo ja o tebe viem, lebo kedysi vaše OZ-ko iné sídlilo, alebo teda si bol členom toho OZ-ko, sídlilo u nás tuto niekde na Štúrovej a to boli, ako keby to bola práca s deťmi, ktorí majú fetálny alkoholový syndrom. Tiež to asi súvisí hodne už teraz vývinovou traumou, ale si ešte v kontakte s tými ľuďmi alebo v tejto téme?
Tam som sa veľmi veľa naučil, bola to taká epizóda v mojom živote, lebo vlastne aj Fascinujúce deti sa volá to občianske združenie. Už nie je, lebo bolo to málo ľudí. Niektorí šli na matersku, takže, takže tá téma tam niekde je, aj ten záujem, aj ten dopyt tam bol. A tam bolo pre mňa výnimočné to, že vlastne dostal som sa k nepsychologickým náhľadom na človeka, hlavne teda skrz pohľad na deti, ale dospeli sú len teda vyrastené deti. K senzorickej integrácii, k IMPP, k Benauteri. Áno, že každý zmysel môže byť nejakým spôsobom odchýlený, tak ako všetci vieme, že môže byť odchýlený zrak, že mozog ho proste nevyšteluje správne z nejakého dôvodu a teda to je asi teda jedna z možných príčin. A vlastne, keby sme nemali tie okuliere, tak sa nad nami čudujú, akí sme čudáci, ako takto sa rozprávam s niekým. Áno, ver tomu. Asi by som myslel niekde na internete, že tento uchylný psycholog. Hej. Takže to isté sa deje so všetkými ostatnými minimálne šiestimi zmyslami. Najdôležitejšie sú tie, o ktorých sa nerozpráva. A veľakrát to pomôže, hlavne teda v tom rodičovskom poradenstve, ale ako taký iný pohľad, ale mne to pomohlo sa oslobodiť od toho, čo niekedy vidím u psychologa asi v každej profesii, že keď mám v ruke kladivo, tak všetko je klinec. Jasne. Nie všetko je terapeutizovateľné, niekedy... Biológia nepustí. A že existujú také nuancy, ktoré ako keby neoddali ani doktor, ani nikto proste a potrebujem sa vlastne prispôsobiť tomu človeku. A tak je to vlastne s trámou a hlavne s tou vývinovou, že niektoré proste veci... Niekedy je taký názor, že počujem, že ale on je chudák, ako iba straumatizovaný, hej, preto na všetkých učí, preto je proste není empatický voči nikomu, preto je manipulatívny, preto je vlastne ubližuje ostatným, hej, to sú tí, okolo ktorých všetci chodia do tej terapie, tak, že on vlastne iba kričí o pomoc. A toto je veľmi časté a veľa ľudí s touto empatiou, takýmto ako keby súcitom, potom aj príliš dlho sú pri takých ľuďoch, alebo si nepostavia svoje hranice, lebo no. A o tom to je, že majú na jednej strane pravdu, lebo ukazuje sa, že takí ľudia naozaj majú ťažkú anamnézu veľmi často. Bol tam násilie v rodine, nikde sa to naučili, ako vieme, že žiadny násilník v zásade, taký riadny násilník žiadny nebol z harmonického prostredia. Ale zároveň teda ten človek, aj keby prišiel do terapie, a myslím, že žiadnemu terapeutovi to nemusím vysvetľovať, to bola ťažká, bolestivá, dlhá práca s malými výsledkami. A toto je niečo, čo si podľa mňa tiež som si uvedomil vďaka tomu fetal-alkoholového syndromu a tej vývinovej traume, že niektoré veci už nejdú vlastne ako keby úplne napraviť, alebo to trvá veľmi veľa rokov, veľmi veľa úsilia, to je taký vlastne často aj malo motivovaný. A že vlastne sú tam iné možnosti pomoci, typu kompenzácie, typu akoby takého fakt, že prijatie, že aha, tak toto mám. Ja sa fakt cítim, že som si vyriešil vďaka MDR niektoré jadrové veci hlboké, také naozaj na terapiu. A tie zvyšné veci sú proste niekedy fakt, že jediné, čo môžem robiť, je, že je, tak zatiaľ nie. Zatiaľ to nedávam, zatiaľ to takto supersky emočne neviem zregulovať zatiaľ. Niektoré veci sa ma dotýkajú viac, než by som chcel. Zatiaľ, áno, nevždy si zmanažujem ten čas alebo nejaký návyk neudržím tak perfektne, ako by som si prial. Áno, nevždy si za to potom nevynadám alebo nevždy som k sebe súcitný v tomto tak, ako by som si prial. A keď to trošku príjmem, tak je to potom aj akoby ľahšie, už vďaka tomu je ten život trošku ľahší. Hej, a ty si vlastne tým pádom trochu aj konkurentnejší. Presne tak. Hej, jasné. Ja by som prešiel k tej téme, nie, že by sme v nej už neboli, ale ja mám teda taký názor a rozmýšľam, že ako o tom rozmýšľaš ty, že ja si naozaj myslím, že tá téma tej psychotraumatológie, že to je vlastne nadstavba, že naozaj ľudia by sa mali tomu venovať a že to si vyžaduje vlastne špecializované štúdium a špecializovaný výcvik. Ja nemyslím len tie, ako keby tie ohraničené malé traumy, ale ako naozaj, že to je niečo, čo si vyžaduje špecializované vzdelanie, nech je akékoľvek, aj v tej oblasti tej porozumenia tomu, čiže diagnostickej, aj v tej oblasti intervenčnej. Ale rozmýšľam nad tým, že ako ty chápeš vôbec tú veľkú oblasť psychotraumatológie,
lebo pozostáva zo všetkého možného, fakt od môže byť krízové intervencie v istom zmysle až po, ja neviem, viackrát spomenutej MDR ako špecializovanej metódy práce alebo prístupu. Ako ty chápeš vôbec tú oblasť psychotraumatológie? Čo si vyžaduje od toho terapeuta? No, sorry, čo mi bežalo hlavou, keď si hovoril, tak to skúsim pochytať nejako do uceleného celku. Asi taká najkrýklavejšia myšlienka, čo som mal a čo mám, je, že ja čiastočne súhlasím, mám pocit, že každý terapeut by mal mať vo výbave prácu s traumou. Pretože sú aj také takzvané malé tie traumy, ktoré proste sú len vlastne ako keby učením, hej, obyčajným učením. Hej, že naučil som sa to takto, naučil som sa neprejavovať hnev, lebo sa na mňa škaredo pozerali a nerobilo sa to v rodine. To je v istom zmysle nejaká skúsenosť, ktorú som nejak nadobudol skrz niečo, čo mi niekto urobil, ale nikto to nemusel urobiť nejakým vážnym zásahom do mojej integrity alebo nejakým. Môže to byť viac na úrovni nejakej stratégie, hej, alebo takých tých egostavov, niečo takého zdravšieho. Aj tak sa tam dá pracovať, teda z MDR určite sa tam dá pracovať na ako keby zmene toho prežívania, alebo ako keby oslabeniu toho rôznych tých častí, ktoré vlastne nás nutia ostať v tomto status quo. Ale aj ako v konšteláciách som sa stretol s tým, že existujú nejakí konštelári, neviem, nemám to overené, ale od viacerých ľudí, že teda niektorí konštelári robia tak, že keď sa v konštelácii ukáže, že to je, že zdroj toho problému je trauma, tak to ukončia a povedia, že tak tam s tým ja nerobím. Mm-hmm. Toto mne sa zdá aj neetické, aj, mm-hmm. hej, a vlastne stretávam sa s tým, že skoro každý smer asi, alebo každý smer, ktorý poznám nejak, už dnes určite má aj nejakú aspoň prednášku o traume v rámci výcviku. No. Majú rozpracované nejaké v československej psychológii, či ako sa mal ten časopis, bol článok o gestalte a v rámci psychotraumy a tak ďalej. A vlastne veľa týchto prístupov vlastne z hľadiska psychotraumatológie ako takej, mm-hmm. vlastne ako keby z môjho pohľadu, keď to čítam, je to vlastne, že končí to vo fáze stabilizácie. Áno. Že vlastne není to priame spracovanie tej traumy v takom zmysle, ako že dostaneme preč tú traumatickú reakciu z tela, mm-hmm. z emócií, upravíme akoby kognície, mm-hmm. zabezpečíme, že vlastne tá trauma sebe nesie obrovský zdroj, lebo som prekonal niečo, čo možno, že skoro nikto iný. Hej? A ja som to prekonal a žijem. A vlastne, pokiaľ som to naozaj aj spracoval, tak ja mám neskutočnú silu, ktorú som vtedy musel vybudovať. Áno. A ja si tú silu nechávam a môžem obohacovať druhých. Hej? A teda samozrejme nie reaktívne a nutkavo a manipulatívne, ako to robia niektorí ľudia, ktorí sú traumatizovaní a majú potom vlastne problém vyrobiť to tak akože úplne čisto eticky užitočne pre druhých. No, takže ja si myslím, že každý terapeut narazí na ťažké zážitky, ktoré sú v jadre. Nikto to nemôže vedieť a je neskutočne veľa ľudí, ktorí chodia do terapie, proste majú vývinovú traumu, majú ranné vzťahové zranenia a je fajn, že psychológovia o tom vedia a už nie je až tak fajn, že vlastne keď o niečom iba viem, tak je taký fenomén, že mám pocit, že viem aj čo s tým, a to nie je ale pravda. Takže pre mňa, ako keby som to rozdielal, že každý by mal, akože pre mňa úplne ideálne by bolo, keby každý poznal EMDR. Mm-hmm. Lebo psychotraumatológia je samozrejme široký Áno. obor, hej? Celý vedný obor. A teraz EMDR je nejak jeden spôsob, ako sa s tým dá poradiť si. A ako veľmi efektívny, veľmi akože dobre skúmaný, uchopený, veľmi sa dá rozvinúť na rôzne sféry. A veľmi by som to doprial všetkým terapeutom aj všetkým klientom, lebo viem, koľko mi je to ušetrilo práce, niečo, s čím som sa boril a cez čo sme sa nevedeli preniesť. Niekedy naozaj zázračne rýchlo, niekedy nie. A niekedy naozaj zázračne rýchlo sa vyriešilo. Aj niekedy dokonca v rodičovských témach a tak ďalej, ktoré nesúvisilo priamo s traumou. A teraz tá špecializácia podľa mňa je dôležitá pre klientov, ktorí sú
veľmi krehučký a naozaj je to potom už náročné aj na osobnosť, na emočné limity toho terapeuta, či už je to niekto, kto naozaj už ho niekto častokrát nalepkoval nejakou poruchou osobnosti, pričom tam je neskutočne veľa tých traumatických reaktívnych reakcií, ktoré vlastne vytvárajú ten, ano, že sú nejaké výskumy, kde sa ukázalo, že nejaké celkom slušne veľké percento ľudí po traumaterapii stratí nálepku poruchy osobnosti, lebo už tam nespadajú, pretože už sa vedia regulovať a už niektoré veci ich nespúšťajú a idú im lepšie zrazu tie vzťahy. Není sú, ale vždy budú možno krehkejší, vždy budú možno nejakým spôsobom svojskí, ale ja vždy hovorím, že toto riešime iba u detí, tú svojskosť, že dospelí sú kadejakí a nikto to už nerieši, nikto vám nedýcha na krk, možno akýkoľvek čudný. A keď sa obzrite po ulici, tak uvidíte, že pre každého tu je nejaký partner a každý si môže založiť nejakú rodinu. Aj. Takže život vieme žiť. Takže tu by bola nejaká špecializácia, kde ako keby v traumaterapii asi ten vrchol toho je vyslovene tej vrchol tej traumatizácie a to sú disociatívne poruchy identity a disociatívne stavy, kde naozaj ja som s týmto oboznámený vlastne tak ako keby, že som to začal naozaj tak viac chápať a že to vôbec existuje a čo to presne je. Asi len možno 2 roky, odkedy u nás bol seminár so Suzette Boone, samozrejme predtým som si myslel, že tomu rozumiem, ale Suzette Boone bola super v tom, že ona nám púšťala reálne tie videá tých ľudí, ktorým naozaj skoro ako vo filme prekliklo a bola iná osobnosť a niektoré o sebe vedia, niektoré nevedia. Proste má to veľmi širokú paletu. Niekedy sa neprejavia, niekedy majú len vplyv a tak ďalej. A toto ako keby vyžaduje úplne samostatné vzdelanie. Ja poznám veľa ľudí, pomerne veľa ľudí, ktorí rokuce robili s ťažkými na psychiatriách, s ťažkými prípadmi pri schizofréniách, kde asi najväčšie to percento takých ľudí, ktorí sú zle diagnostikovaní alebo nemajú toto diagnostikované. A proste 10, 20, 30 rokov robili na psychiatrii a oni povedia, že to ešte im slúži kusti, keď povedia, že o tom už počuli a že aj toto tam patrí, ale keď povedia, že v živote som ale takého nevidel. Že videl, ale nerozpoznal, pretože mne sa vybavilo minimálne 5 ľudí, ktorým som vlastne ani nepomohol tak, ako som mohol, alebo to naozaj aj dopadlo tak, že sme sa teda rozlúčili, lebo som proste to nevedel. Nemal som k tomu adekvátne vzdelanie a naozaj toto je niečo tak mimo akoby chápania, takže toto je vyslovene, že špeciálna ešte oblasť, že ešte psychotraumatolog si potrebuje ešte dorobiť vlastne, alebo EMDR terapeut si potrebuje ešte dorobiť vzdelanie k tomuto. A takým naozaj ľuďom, ktorí naozaj potrebujú dlhú fázu stabilizácie, naozaj veľmi citlivo, že vlastne tam není problém, že by sme nevedeli, čo ich traumatizovalo. Tam je problém vlastne, ako vôbec žiť normálny život s takou náložou, takou krehkosťou, s tým, že vlastne človek je skoro permanentne v nejakých starých pocitoch, ktoré sa mu spúšťajú, ovplyvňujú a vlastne to ani nevie, lebo to je jeho identita, tak to bolo vždy. Tak toto už vyžaduje naozaj nejaké skilly, ktoré nemá asi ani každý, aj tú osobnosť, tú kapacitu. Ani na strane toho terapeuta nie každý dokáže uniesť možno, ale aj hlavne prakticky zvládnuť a liečiť. Také slovo liečiť by som teraz naozaj povedal veľkým L. Presne tak, dobre to hovoríš, lebo hej, presne ďakujem, si to prepojil, čo som potreboval prepojiť, lebo takých klientov pozná každý terapeut. To proste na každej supervízii sa preberajú aj takí ľudia, áno. Takže každý vie nejak, že ako s ním vydržať, čo s ním sú, či také psychodynamické, neviem, aké z každého smeru pohľady. Áno, ten klient to tak teraz potrebuje. Takže, takže to je jedna vec, ako prežiť vôbec ako terapeut potom, a potom prichádza to, ako liečiť. A tam sa ako keby úplne bez toho psychotraumatologického porozumenia podľa mňa nepohneme, psychotraumatologického aj v zmysle teda porozumenia tej komplexnej vývinovej nejakej ranej traumatizácii. A to je vlastne, to sú vlastne ľudia, s ktorými vlastne častokrát sa ani na riešenie priamo nejakého zážitku ani nedostane, alebo to trvá naozaj 3-5 rokov.
ale je dobré, aby terapeut napriek tomu, že do tejto fázy sa možno dostane o 5 rokov, mm-hmm. aby vlastne už tých 5 rokov mal to premýšľanie, že raz by sme sa chceli ocitnúť v tejto fáze, lebo tam sa jemu vytratia tie spúšťače, tam sa jemu vytratia vnútorné príčiny toho, prečo ano. On robí, čo robí a prečo prežíva veci, prečo ako prežíva, prečo prežíva. Prečo prežíva. Mm-hmm. Hej, a zároveň teda je to veľká akože, téma, tá disociácia, že už aj ako keby všímať si to. Lebo naozaj, ako si pred chvíľou povedal, nie je jednoduché, je jednoduché vidieť nejakú divného človeka, ale tie jemné nuancy toho prežívania toho divného človeka, nech ho nazveme akýmikoľvek nálepkami, a tie procesy s tým spojené, ako keby naozaj už to všímanie si toho si viem predstaviť aj v tých konverzáciách a terapeutických rozhovoroch, je dosť veľké majstrovstvo, lebo musíme byť veľmi vyladení na práve takýto spôsob vnímania toho druhého človeka, na tož potom na tú ovplyvňovanie to, na tú liečbu. Čiže to je to, čo ty hovoríš, že to je to vlastne to ešte nadstavba nad tou ako keby. A zároveň počujem, že každý dobrý terapeut by mal mať ako keby nielen poznanie o traume a lebo to už je súčasťou všeobecného vzdelávania psychoterapie, je to mainstream, ale a teda dúfajme, ale že nestačí to poznanie, ale aj mať tie nástroje na to, ako s tou prácou, s tou traumou pracovať. Minimálne podporne, ale aj stabilizačne, ale teda aj inak, ak sa dá. Tak som ťa pochopil od ten príbeh. Hej. Spojil si EMDR. Čím mňa EMDR teda tak zaujalo alebo fascinuje? Lebo teda asi možno máš aj iné vzdelávanie a ja sa dostanem kľudne aj k tej transgeneračnej. Aj ma to zaujíma. Ja mám aj dobré skúsenosti s konšteláciami, ku podivu, ako klient. Prekonal si svoj skepticizmus a podarilo sa. Bol som, akože proste ma terapeutka poslala, takže som bol v zážitku a bol dobrý. A je dobré aj vedieť ho potom spracovať, čo teda si myslím, že je veľmi dôležité, špecificky k tým konšteláciám, ale to zase mnohí... A tam je aj dobré, akože máte nejaké povedomie o traume. Hej, tak. A niekedy aj ľudia chodia opakovania a riešia tie isté veci a tam je už úplne dobré vedieť, že... Hej, že prečo tam stále to isté a stále to isté sa mi deje. Ale vrátim sa najprv k tomu EMDR a možno, že aj k tým tvojim, ako keby tým nadstavbovým veciam, ktorými sa si stretol a zdajú sa ti užitočné. Alebo však ja som sa rozprával, môže si ľudia pozrieť v týchto našich videách s Hankou, ktorá veľmi dobre predstavila ten základný ako princíp EMDR ako metódy a rozprával som sa nakoniec aj s Jankami oboma, keď som mal sériu o deťoch a o EMDR, ale mňa skôr teda zaujíma, že prečo ty osobne to EMDR a potom možno aj čo si tam našiel všetko, lebo zdá sa, že to je oveľa bohatšie, ako sa na prvý pohľad zdá. Tak ak chceš, tak povedz k tomu viac. Akoby, že vlastne to všetko, čo som už hovoril, vlastne to je ono, hej, že ja som si ten proces zakúsil zvnútra a teda to ma oslovilo úplne najviac. Proste to ma vždy presvedčí proste najviac. Keď to je moja skúsenosť alebo skúsenosť niekoho mne veľmi blízkeho, koho aj môže trošku kontrolovať, že či pre tie skúsenosti, či ju správne interpretuje, tak to sú pre mňa také vzácne skúsenosti, vlastne najvzácnejšie, vzácnejšie než nejaké vzdelávanie, aj keď samozrejme tam nejaký faktor subjektivity a to akoby sa snažím si akože strážiť a tak reflektovať. No, ja som tam našiel, tak ja v tej zmeti všetkých prístupov a teórií od nejakých štandardných, mainstreamových až po nejaké ezoterické, sa snažím byť taký pragmatický, taký som si našiel spôsob, ako sa v tom zorientovať a nestratiť. A pre mňa to sú veci okolo biológie a vzťahovej väzby a okolo dobrého výskumu, ako má najmocne zameraná terapia, ten dynamický výskum, procesový teda. Že vlastne rozumiem, ako tí ľudia dospeli k tomu, čomu dospeli a prečo potom robia, čo robia. A že to vie byť veľmi cielené. A to je ďalšia vec, čo ja mám rád, keď vieme ako keby ísť ku koreňu, ako niekedy je nevyhnutná okľuka, ale keď viem, že idem okľukou ku koreňu, vôbec mi to nevadí. Mm-hmm.
A toto EMDR totálne spĺňa. A v každej fáze, ako keby hlavne, keď v EMDR existuje štandardný výcvik, ktorý na Slovensku je ešte ako by oproti zahraničnému obohatený o jeden ďalší modul psychotraumatológie. Čiže tamto je pekne, podľa mňa veľmi zmysluplne zasadené v tom správnom kontexte. No a vlastne u nás teda, ja som za to nesmierne vďačný, že je rozšírený tzv. Gearbox. To je vlastne taká nadstavba, ktorý tiež není to ani dlhé, ani zložité, ale je to vlastne taký ucelený spôsob, ako pracovať s rôznymi komplexnými stavmi tak citlivo, aby sme vlastne toho človeka aj nestratili, aj nezaplavili. Proste naozaj gearbox v zmysle, že buď idem na jednotke alebo na štvorke, alebo ten terén je vždy rôzny a v rôznej fáze aj jedného stretnutia to môže byť rôzne. To vždy môže byť regulácii, hej, ako keby. Áno, vždy môže byť naplno, samozrejme vrchol toho je v zásade spracovať ten najjadrovejší zážitok alebo najjadrovejšiu tému, emóciu. A tam teda si človek ešte rozšíri repertoár o ďalšie možnosti, ako vravím, aj do tej transgeneračnej, ale aj do tej prenatálnej, čo naozaj není veľmi inde. Takže keď sa hovorí o psychotraumatológii, tak všetci psychotraumatológovia sa zhodnú, že viac menej tie prvé zážitky sú najdôležitejšie, lebo tie zasajú do tej amygdaly, zasajú taký ten pozor, hej, že začnem si to všímať vo svete. Ja na to ľudí používam takú metaforu, že sa ich pýtam, že ako len tak z čistého neba sa ich pýtam, že nemáte strach, že príde tiger teraz. A oni povedia samozrejme, že nemajú, teda zatiaľ som nikoho nestretol, kto by ten strach mal. A ja im potom povedia, že dobra, teraz si predstavte, že by tiger prišiel a napadol by nás a my by sme len tak o vlások unikli. Alebo ani to nie, že proste iba by túto prešiel pred dverami. Ano? A o týždeň by sme tu sedeli znova, tiger by bol zabitý, proste všetko zabezpečené mreže, všetko, boli by sme tu úplne v bezpečí. Na čo by ste mysleli? 98% ľudí vie, že by myslel na tigra. Takže toto je to, čo sa stane tým prvým zážitkom a potom už ide tá snehová gula, že naozaj sa mi to proste potvrdzuje, áno, to seba naplňujúce prorodstvo, ale má to ten vlastne ako biologický základ. No? Že vlastne ten náš hypokampus to nedal do času a priestoru do knižnice dozadu, jasné. Pretože to je príliš akutné, príliš dôležité. Áno, a to sa tu teraz bavíme ešte len o single traume, nebavíme sa o tom, že nejaký komplexný vzťah, jasne, plný pozitívnych a negatívnych vecí a rôznych zdrojov, aj, že to je ešte proste iná ešte téma. Fascinujúce. Je to naozaj dôležité, nielen pre to porozumenie, ale že tá biológia v tom celom hrá veľkú rolu. Viackrát. Áno, a prepáč, ja som len si spomenul, čo som chcel povedať tým, že aj toto som v tom našiel, že je to teda jeden z mála, alebo jediný mne známy naozaj smer, kde sa aspoň v nejakej neúplne malej miere dá dočiahnuť až do tých prvých zážitkov, pretože tie mohli byť už v brúšku, tie mohli byť pri pôrode, to nepochybne, hlavne v našom zdravotníckom systéme. A v predverbálnom období, kde vlastne my si reálne nepamätáme tie spomienky, ale boli tam tie prvé zážitky, lebo to bolo to obdobie, kde sa deje tá vzťahová väzba. To bolo to obdobie, kde sa prenášajú transgeneračné vplyvy. Akú mamu som mal, mohla mať kapacity, ale keď ju podvádzal muž, tak tie kapacity tá žena nemala a našla si ich potom pri vnúčatách a zrazu je úžasná, alebo v dospelosti a zrazu je úžasná. Ale ja som nemal dobrú mamu, áno, nemal som dostatočne dobrú mamu, teraz nehovorím teda o sebe, ale... takže, je to skúsenosť našich klientov. Presne tak, a to a aj teórie, takže aj toto som tam našiel, že keď sa hovorí... Že sa s tým dá robiť. Áno, presne tak, že keď vidím iné psychotráma smery, ale aj v rámci MDR, keď nikto nepozná toto a na konferenciách a tak, tak keď prídeme na tú, tak všetci tvrdia, že s tým vedia robiť. Áno, ale iba keď majú spomienku. Hej. Alebo aspoň fotku. A túto existuje proste protokol veľmi elegantný, ktorý umožňuje niečo z tej telovej pamäti vytiahnuť, aj keď tam není explicitná spomienka, alebo explicitné nie je pri traume dôležité. Jasné. Jasné, vlastne všetky tie smery sa hodne zaoberajú tou prácou zo spodu nahor v konečnom dôsledku, ako keby, že je to veľmi dôležité, to telové. Áno, a to je tiež niečo, čím mňa púta to MDR veľmi, lebo
to je to, na čo sa spoliehame, že to telo si to vyrieši samo. Mm. A to je tiež spoločný negaj s Rogersom zase raz. Mm. A, alebo ani ja, ani klient nič nerobíme preto, aby sa to uzdravilo. Hej. Samozrejme sú nejaké intervencie, ktoré to vedia urýchliť, spomaliť, alebo teda urýchliť nie, ale ako podporiť. Keď už sa to nastaví, aké to ide, tak vlastne ja sa občas tak akože vtipne hovorím, že sa bojím o náboženských založených ľudí, že sa ich to nedotkne, ale že pre mňa je taká svätá trojica EMDR, že ťukám, pozorujem a dýcham. Mm-hmm. A realita je taká, že aj keď to robím takto mega jednoducho, ten proces sa proste udeje a to vysvetlenie je, aj takto hovorím vám klientom, že keď sa porežem, tak sa mi to zahojí, pokiaľ tomu spravím dobré podmienky, tak ja nemusím poznať tú biológiu toho. A ja si myslím, že to je úplne presne, a to niekde asi sa napája na moje pôvodné vzdelanie, ja si myslím, že to je nejaká univerzálna, teda myslím, je to nejaká univerzálna vlastnosť živých systémov, že sa neustále snažia o tú kongruenciu alebo o to zdravie biologické, psychické, ono nakoniec je to všetko nejak prepojené, jak som pochopil pri tých nepsychologických príčinách rôznych ťažkostí. Takže tá telovosť je dôležitá, lebo ako keby umožniť tomu telu, aby sa vlastne regenerovalo, keď to dám športovou terminológiou. Lebo ono vie ako. Ja si ťa ešte tak všímam, na nejakom Facebooku sme si to tak vymenili, k téme flash techniky, lebo to je taká populárna téma. Ako ja som si všimol v rôznych iných aj integratívnych integratívnych prístupov, alebo iných prístupoch som videl, hlavne cez to memory reconciliation, proste sa k tomu ako keby ľudia tiež dostávajú. Vedel by si, keď ľudia tak aj v tej odbornej komunite počujú ten názov, ale nevedia, že what's a goal, že čo to je, ako je to imaginatívne, alebo čo to je vlastne, ako sa s tými už potom tými viac vedomejšími spomienkami pracuje. Vieš o tom niečo povedať viac? Možno tiež zasadiť do kontextu? No, spomeniem Phila Manfielda, ktorý to teda vyvinul a tuninguje to doteraz. No, teraz bola prvá konferencia a flash technika, akokoľvek má, myslím, nejakých 7 rokov, ako taká. No, s EMDR je problém, že vlastne jediné, ako sa to dá pochopiť, je ten zážitok. Hej. Moja žena sa mi doteraz smie, keď prídem nadšený, že čo sa mi podarilo, že keďže ona ma poznala ešte ako skeptického človeka, presvedčil ma zážitok. Takže flash technika vlastne je proste podobná EMDR, len úplne opačná, pretože sa nemyslí na to negatívne, ale na to pozitívne. A vlastne momentálne, ako to viac menej vysvetľujú, keď to trošku linku zjednoduším je, že keď pomyslíte na niečo negatívne a potom ste veľmi, veľmi, veľmi rozptýlení, takže nie ste schopní vlastne myslieť už na nič, okrem toho pozitívneho alebo iného, tak vlastne náš mozog nejakým spôsobom, ktorý nie je doteraz asi úplne vysvetlený, akokoľvek sú nejaké prvé lastovičky, náznaky, že teda áno, niečo také sa deje na tej biologickej úrovni, nejakým spôsobom to desenzitizuje. To znamená, ten veľký náboj, ako keby vlastne hlavne tá časť strachu z tej traumatickej spomienky, tá zmizne. Tá traumatická myšlienka ešte obsahuje rôzne iné veci, všetky zmyslové vnemy, všetky emočné, podtelové. Niektoré môžu zmiznúť, niektoré nie, ale flash technika vďaka tomu, že vlastne zameriavame sa na to rozptýlenie a na niečo pozitívne, umožňuje aj ľuďom, ktorí sú práve takýto krehký, disociatívny, alebo jednoducho nie je s nimi možné štandardné EMDR spracovanie, lebo je to príliš intenzívne vôbec myslieť na to, že by na to mysleli. Mm-hmm. A umožňuje proste dostať sa k tomu za 10-15 minút, že už je možné to spracovávať, alebo v niektorých prípadoch sa to priamo spracuje to flash technikou. Mm-hmm. A je to mega jednoduché a
akoby, keby to bolo v nejakom ezoterickom svete, tak už je, keby Phil bol nejaký ezoterik, tak už je zázračná pička na všetko, áno. Neboj sa, niekto ho vykradne. Určite, určite. Existuje Heavening metóda, ktorá je tiež pekná, zaujímavá a vlastne robí to isté ohľadne traumy, že myslíte na nejaký negatívny zážitok a potom sa hladkáte a vlastne premýšľate nad niečím pekným iným, spievate si pesničku na YouTube, je toho kopec. A vlastne to menej zaťažujúce a je to vlastne tiež flash technika. Akurát flash technika, a to je ďalšia vec, ktorú ja obdivujem na MDR-ku, je, že ide tou ťažkou cestou. Že, tak poďme sa pozrieť, či naozaj robíme to, čo si myslíme. Poďme sa pozrieť, akými mechanizmami to robíme, lebo toto nie je štandard v terapeutickom svete. Ja som zažil, nebudem menovať, ale zažil som zahraničnú lektorku nemenovaného smeru, kde vlastne krásne popísala top-down, akože na strany, proste do, spredu dozadu, všetku tú neurológiu mozgu, čo všetko v terapii. My už vieme, aké to úžasné, ako to môžeme sledovať, ako to môžeme zúžitkovať. A tento záver bol, že a my to v tomto smere už dávno vlastne robíme. A mne to bolo tak ľúto, že mohli sa tým obohatiť, nemuseli ako, čo to je Dunning-Kruger efekt, alebo čo, vieš, že, nie. Okay. Nerobíte. Takže EMDR si to, dáva túto prácu. Hej, že ako keby byť v tom naozaj, ako keby v tom konaní, nielen v tom rozprávaní o tom, čo všetko by sa mohlo a malo a ako, ale aj v tej akcii a potom ešte aj v tom výskume, lebo mne sa zdá, že to je veľmi dôležité, o čom sa my dva rozprávame, že to není o tom, že to není podložené nejakými dátami. A ináč aj tie flash techniky už sú ako keby skúmané, sú na to nejaké... To je obrovský drive na toto a na to, že to fakt nemá ani 10 rokov, tak v podstate oni už začínajú to prehlasovať za evidence-based. Nepozeral som tú konferenciu ešte, takže neviem, ako sú tam teraz najnovšie trendy. Mal som dojem, že to tak trošku chcú akoby oddeliť od toho EMDR, hej? Že je tam možno aj iný mechanizmus účinku, ale že chcú to tak trošku samostatne. Oni to vlastne ako keby ponúkajú, že to môže absolvovať každý, ale je tam taká kolónka, ktorú ako máš zaškrtnúť, samozrejme, je tam na tvojom svedomí, že si vzdelaný v akomkoľvek psychotraumatologickom smere. A to treba zaškrtnúť, čo je z ich strany asi zodpovedné. Áno, že teda ťa aspoň upozornia na to, že teda asi ti to samo o sebe stačiť nebude, hej. No, ja som sa na to pýtal preto, lebo ja to viac vnímam ako súčasť, ale počujem teda čím ďalej tým viac práve to, že si to tak začína žiť vlastný život celé. No, môžem ešte k tej traume, ktorá je, lebo akože ubehol čas, ale nedá mi sa zvrátiť k tej transgeneračnej traume. Akože o tom sa strašne veľa píše. A píšu o tom psychoanalytici, lebo holokaust a tak ďalej a tak ďalej. A teraz ako keby, že dobre, že zdá sa, že je nádej. Áno. Ináč by sme sa tu o tom teraz nerozprávali z toho tvojho uhlu pohľadu. A ako ty vlastne o tom rozmýšľaš, aj o tej liečbe niečoho takého, ako ten fenomén transgeneračnej traumy? Jednak aj ako si sa k tomu dostal, že si hľadal ďalej, som pochopil na začiatku nášho rozhovoru. A možno, že ako o tom, ako keby rozmýšľaš a ako do toho vlastne tie systemické konštelácie ti zapadli? Ak vieš o tomto viacej? V MDR, v slovenskom MDR svete veľa čerpame z Helen DeLucci, lebo ona naozaj je to v tomto páre. Ja ju vním ako na riešenie orientovanú terapeutku. Áno, áno, ona je a to je jedna z vecí, prečo proste MDR sa veľmi akože hodí s týmto. Hey. Paradoxne, nie paradoxne, ale hodí sa na riešenie zameraný prístup aj samozrejme na systémové, aj na systémiku, a teda na konštelácie. Asi tam som sa tak najviac oboznámil s tým, že ona proste tak priamočiaro povedal, že to existuje, takto to rozoznáte, takto s tým môžete robiť. A viac menej, ako keby skôr v MDR svete ide, alebo v MDR svete... Čiže opäť skôr... aj v tej diagnostickej, akože aké symptómy si môžeš všímať a môžu ti odkazovať v tej rodinnej dynamike a v tej rodinnej histórii na takéto niečo, hej? V zásade každý traumaterapeut asi sa stretne s tým, že má klientov, ktorý niečo prežívajú, ale je to také záhadné. Nevysvetlí to tá anamnéza. Ja sa vždy pozerám hlavne od toho
obdobia, keď som riešil aj tie nepsychologické príčiny, sa pozerám, či ten obraz, ako keby toho, čo vieme, vysvetľuje ten obraz, čo vidíme. Jasné. To je také groto, hej? Psychotraumatológia často. A teraz nevysvetľuje to. Proste má posttraumatickú poruchu, ale není prečo, áno? Mm-hmm. Tak to, prečo sa to začalo skúmať po tých koncentrákoch, že vnúčky zosnulých, ktorí neboli pri narodení. Jasne. Pritom teda živí, mali niečo také. Takže, takže keď je niečo takéto záhadné, zvláštne, tak ja hneď začnem rozmýšľať nad týmto. Pýtam sa na anamnézu, ak som sa ešte nepýtal, sa pýtam podrobnejšie. Kreslím si tie genogramy trochu, rozprávam sa o tom s tým klientom. Ja som veľmi transparentný, ja učím ľudí to, čo viem ja ich to proste učím. Našiel som si formy, ktorým je to zrozumiteľné, ale hovorím to, čo je. Aj zostávajú kontrolu samozrejme nad tým. Takže mi pomáhajú, keď to načítajú a porozumejú. Oni, ľudia aj čítajú veci hej, sami, že prichádzajú s tým. Takže, alebo keď majú nejakú spomienku, alebo keď ich veľmi zaujíma nejaký osud niekoho, alebo keď cítia niečo, čo ako keby oni sami popisujú, že ale to není ako keby úplne moje, hej? A nevedia úplne, odkiaľ to majú. Tak to sú všetko také malé zvláštnosti a má to v MDR-ku napríklad taký priebeh často, že to je veľmi intenzívne, ale vlastne veľmi rýchlo to prejde, pretože vlastne ten človek to ako keby len prežuje, ale není to jeho, takže není to tak integrované v tom systéme. A pracuje sa s tým ako s normálnou spomienkou, áno, len to je proste babičky. Babička prežila koncentrák, myslí na to. Mm-hmm. Obraz, emócia, záťaž, telo a tak ďalej. Mm-hmm. Takže a spracovávať. No a vlastne toto je stále v tom takom našom svetskom svete akoby dostupná možnosť, ale tam to končí. Mm-hmm. Je to super a je to užitočné a tam to končí. A Helen čerpala aj z konštelárov. Mm-hmm. Asi ona úplne priamo tá konštelácia nerobila, ale čerpala z nejakých tých vied, rituálnych a tak. Mm-hmm. A používala to ako vplietanie, aby ten proces lepšie išiel. Mm-hmm. Lebo oslovovala ten systém, to zapletenie v tom systéme a to pomáhalo v tom EMDR spracovať. Takže to je samo o sebe užitočné. No ale mne sa zdalo, že teda nie všetko môžeme odhaliť, lebo nie vždy v tej anamnéze proste najväčšie problémy robia tabu, hej? No a kto ti povie o tabu, hej? Mm-hmm. A taký bežný človek nerozpozná na svojom dedovi, že a o tomto nerozpráva, začervenala sa zmysel tému, hej? To je tabu. To proste nedetekuje. Takže niektoré veci si ľudia zobrali do hrobu a tak ďalej. Mm-hmm. Takže v tomto je to akoby užitočné postaviť do konštelácie. Tam sa to ukáže nejakým spôsobom. Mm-hmm. A či to je pravda, či nie, tak ten záverečný obraz, to je to, čo poznáme z veľmi veľa psychoterapií, že sa vyrobí alternatívny pozitívny obraz, do ktorého sa človek fyzicky postaví, nacíti si to a aj keby tam nebolo už nejaké napojenie na pole a nejaké vyššie niečo, tak vieme, že toto je niečo, čo funguje, lebo sa to používa. Akurát teda ja mám skúsenosti, že to pole tam niekde tiež je a že sa dejú veci. Aj tomu môžeš ako keby potom tiež dôverovať, ako veľa ľudí, ktorí s tým pracujú. Áno, ale nesmie to byť zámer konštelácie ovplyvňovať pole. Jasné. Nejde o to machrovať, že sme tam ale pomôcť. Hej, a hlavne ja si myslím, že ten systém tú píchu potrestá. OK. A potom to nefunguje dobre, keď tam je Jasne. Vráti sa ti to, že okej, tak na budúce znova s pokorou. Hej, okej, fascinujúce. Dobre, o čom sme nerozprávali a mali by sme, keď sme otvorili možno týmto videom tú veľkú tému psychotraumatológie? Ja ti veľmi odporúčam pozvať Braňa Chrenku za TIR, lebo to je síce úplne iný súd. Dohodli ste sa, takže všetko dobre. Pozvať Janku, moju ženu Janku vyskočil na TRE, lebo to je tiež pre niektorých ľudí úplne že zázračná metóda a je to spôsob, ako uvoľňovať vlastne traumu bez potreby dotyku s traumou cez to, ako je uložená v tele. Mm-hmm. No, o tom sme sa nerozprávali. Dobre, tak ja myslím, že to je jasné. Jednak preto, lebo oba tie
prístupy, metódy sú v zásade na Slovensku. Asi nie všetky aktuálne otvárajú všetko, ale viem si predstaviť, že ľudia by si ich vedeli nájsť alebo počkať minimálne. Môžu byť či už obohatením, alebo ako keby vyslovene aj tak, že zobrať si to a robiť ako metódu. Takže to rád aj jedno, aj druhé, tak sa toho ešte dotkneme. Máš prianie na záver, alebo niečo, čo už si ho povedal, aby všetci vedeli EMDR, ale čo ešte, ak chceš ešte nejaké prianie dať? Mne tak silne znie tá autenticita, tá kongruencia v zmysle tej dôvery tiež, že jednak sme tam my ako ľudia a že tam ešte aj niečo, čomu treba dôverovať. To je pravda, ale keď hovoríš o tom, že čo by som si prial, ja by som si prial, aby proste odborníci pomáhajúci boli citliví na rôzne veci, na rodové veci, na to, že v násilných vzťahoch to funguje inak. Mm. Že je tam iná dynamika, aby sa nestávalo, aj v rámci traumy, aby proste sa nestávalo, že nejakí ľudia, ktorí sú poprední na Slovensku, povedzme, takí starí harcovníci a naozaj sa vyjadrujú k prípadom ľudí, aby vlastne a nie sú na to dostitlivení, aby vlastne, no aby boli, aby to nerobilo tú šarapatu, čo to robí a samozrejme potom aj súdy a takéto veci, aby sa polícia, celkovo v podstate zákonotvorba. A je to stále aj v tom trauma svete, keď sa teda vrátim k téme. Aby sa nestávalo, že niekto povie, že nejaký odborník, lekár alebo psychológ, hlavne nie, terapeut, že to nemôže mať traumu, lebo to si nepamätá. Alebo prenatále si deti nepamätajú, takže nemôže tam nič byť, ako keby. Aha, čiže aj s tým... Hovorím o sociálnych témach teraz, akože o situovaní jednotlivcov, ale celých komunít. A nie len teda profesnej, ale aj vlastne iných pomáhajúcich, alebo aj zákonodárcov, naozaj. Čo o čom sme nehovorili napríklad je presne komunít, že je komunitná trauma, ako keby skupinová trauma. Hej. A o čo sme tiež nehovorili, je vlastne také spektrum. Dá sa na to celé pozrieť ako na spektrum. Ako jednak teda, že predošlé generácie, ja a ďalšie generácie. Mm-hmm. Ale dá sa na to pozrieť ako na spektrum pri teda traume, že pre traumou, trauma, po traume, hej, to peritraumatické obdobie, ktoré trvá nejakú dobu, kedy sa to trauma ako keby ešte nekonsolidovala. A niektoré prístupy sú vhodnejšie, niektoré menej. Ako keby, že to má takýto vývin, to je tiež niečo, čo je tiež dôležité vedieť, lebo tam tiež ani veľkí odborníci poprední, opäť nebudem ako osobný, ale ako keby sú stratení. Ja sám tomu všetkému úplne nerozumiem, pretože sa nevenujem krízovej intervencii, ja sa nevenujem psychosociálnej podpore, ale je dobré mať aspoň povedomie, že v každej tej fáze vieme urobiť niečo. A čo to presne je. Mm-hmm. A EMDR má na každú alebo na viaceré tej fázy aj výskumne podporené ako keby protokoly. Takže skrz toto poznám, ale nemusím to vedieť robiť, ale vediete, že to tak je a že takto to funguje. Mm-hmm. Toto sú moje prianie. Dve obrovské témy, ktoré naozaj ako keby sú dôležité. Tá prvá je tá ako keby skupinová trauma alebo trauma skupiny alebo národa alebo vôbec ako keby. Ja si viem predstaviť, že aj k tomuto by určite boli ľudia, ktorí by k tomu vedeli niečo priniesť. A potom aj ako sa to zrkadlí v tej liečbe toho jednotlivca. A potom aj tá druhá vec, o ktorej hovoríš, o tých fázach. Vidím teraz napríklad, jak začala tá vojna, že to má celé nejaké fázy a že v každej tej fázi je asi užitočné aj byť zodpovedným v tom, čo môže pomáhať, lebo
nie v každej fáze všetko bude pomáhajúce, ale že je dobre vedieť, že aj do čoho sa pustiť. Akože dobre, stabilizácia je stabilizácia, to je bez pochyby, ale že hej, že keď hovoríš o tej sekvenciách toho zážitku, skúseností, že to môže byť dôležité pre odborníkov vedieť. Že sa napríklad dá robiť prevencia a mala by sa robiť prevencia. Jasné. Lebo keď prídu k nám traumatizovaní utečenci, tak mnohí sa môžu správať ako takí tí, pred ktorými nás všetci varujú, pretože majú posttraumatickú stresovú poruchu, ale nemuseli ju mať. Hej. Keby absolvovali 3 stretnutia, napríklad EMDR má asist, ktorý tu zadarmo sa mohol takto vyškoliť a mohol to ísť robiť a nerobil. A od tých utečencov napríklad z Ukrajiny nebolo postarané v takej veľkej, hej, aby sa to tu neprejavilo. Hej. A potom samozrejme, že môžu byť akože... No, napadá ma tá Janka nielen k tomu pre, ale aj k tomu... Ja, to si pôjdu, ja ešte napíšem. OK. Dobre vedieť, že si to spomenul, lebo si myslím, že to je dôležitá téma pre odborníkov, určite. No a to takéto súdne znalectvo a také tie ako keby sociálne veci a vlastne ako sa to, ako môže byť traumou informovaná sociálna práca napríklad, alebo výchova, alebo iné aspekty života, tak je dobré to vedieť, no. Dobre, ďakujem za inšpiráciu. Ďakujem za pozvanie. No, rádo sa stalo, to bol Ivan Vyskočil. Sledujte OZ Landan, je skupina na Facebooku a že robíte aktivity, podujatia tiež. Web je landan.eu. Tak, takže... Bolo európsky. Takže neviem presne, kedy to bude publikované, ale hádam ešte budete aj budúci rok, aj keby to bolo v koncu. Určite je to dnes. Dobre, majte sa pekne a ďakujem, že si tu s nami bol. Tak, ďakujem, ahoj. Zastavím.